Zora Coborová. Keby som skončila na treťom mieste, tak Arnold, keď ma dekoroval, to, že ty si tá, čo má formu, ako je žere čipsy a zapije ich pivom. A Vlado Voštinár. Pozri sa, ja na niektorých miestach strašne priberám. Tak na tie miesta nechoďte. Sa prídu s vami podeliť o ďalšie odpovede plné zábavy. Čo v matematike vyjadruje ležatá osmička? Keď osmička láhne, tak to je nekonečne použito. Nikto nie je dokonalý. V útorok o 20:25 na Jednotke.